zóne pracujem 5 rokov a 7.10.2015 sme boli na pravidelnej prehliadke automatickej brány u zákazníkov. Nakoľko sa jednalo o pohon umiestnený vo výške 12 metrov, potrebovali sme sa tam nejakým spôsobom dopraviť. So zákazníkom sme sa dohodli, že nám zapožiča vysokozdvižný vozík aj s pracovníkom, ktorý ho obsluhoval, a taktiež klietku na zdvíhanie osôb. Po zdvihnutí do 12-metrovej výšky sme obhliadli pohon brány a pri spúšťaní klietky nadol nad zemou sa klietka s nami prevrhla. V klietke som bol ja a môj majster. Až po páde a následnom prešetrovaní sa zistilo, že tá klietka nebola určená na zdvíhanie osôb, ale na zdvíhanie materiálu. Dnes si uvedomujem, že sme mali s kolegom šťastie, nakoľko keď sme boli v tej 12-metrovej výške a prevrhli by sme sa s tou klietkou, tak dneska už tu nesedím. A preto pri práci po tomto úraze pracovnom vždycky dávam pozor na to, keď sa pracuje vo výškach, aby som mal istenie, aby tie zdvíhacie prostriedky boli certifikované a aby sa nezopakoval ten pracovný názor. Pri páde v pracovnom úraze som utrpel trieštivú zlomeninu ruky ako kosti, kde mi museli operovať. Mám v ruke skrutky plus dlahu, mám trvalé následky. Bol som doma 11 mesiacov na domácom liečení. Chcel by som vám povedať na záver, že aby ste vždycky zvažovali rizika pri práci, sa nestalo to, čo sa stalo mne, pretože rozhodujú koľkokrát sekundy a život ani zdravie sa nedá vrátiť späť.